Prémiová mafia sa roluje pred Paťkou, dom ho zobrať a prémiovka pred nami ide sa odovzdať do servisu a prémiovka 2 pokračuje smer Praha. Ahoj! Dobrý deň. Dobrý deň. Hlásime sa z trenčianskych slovenských Trenčín. Sme na ceste a ideme mať challenge s rátaním, každo-challengeový, každotripový challenge rátania Imprez, IS-iek a po novom Alf Romeo 146. Dáme len 6-ky, 5-ky, nie? Či? Dáme aj 5-ky? Iba 6-ky. Iba 6-ky. Nie, a Imprezy rátame aj kombiky, nie? Áno. Tak aj 5-ky. Dobre. Dobre, hlasíme sa zo zaujímavejšej časti Slovenska. Ahoj. Takže typek normálne vyšiel von, dal si rybárskú stoličku, otvoril si pivo a takto sa pozeral, jak horia všetky tie autá, a takto si pil pivo. My summer car IRL. A túto cestu si pamätám. Áno, veď tu Matúš obiehal kamión. Však nie, ale toto je to, čo Ondrej predbiehal a myslel som, že mi one odpálili auto, lebo ich nebolo 10 minút vidieť, keď predbiehali do kopca cez horizont a išiel kamión tesne, ak sme mi predbehli. Tuto je pán autobusár, ktoré sme mohli 3-krát predbehnúť, ale Paťo je simák a Kordoba Paťová vzadu. Smeš. A videli sme konvoj oblepených Wolf 850 a LSO. A chlapcov, ktorí idú na Wragmániu. Myslíš, že išli v Wragmániu? Myslím, že hej. Bol sus, že majú rovnaké auto. Tam ide. On ide do pola. A tu má zastávku Paťo. A to je tvoje chvíle. A to je tvoje chvíle. Kurva. Paťo, čo robíš? A teda čo si ujebal dvojku teraz? Ujebať, podradiť, zakrútať, ujebať. Čo sa deje? Ty si taký váhavý automat. Také DSGčko. Také prvé DSGčko, no? Aha. Čekyš Republiš. No nič. My brž ponevač do piče. Tak to vyzerá umytá Alfička po tom, čo sme išli za kamionom. Áno. Aké dielo. Aha, 21 TR-ka Škodovky vzadu. Tam no, vidíš, tu majú jedinú v Bratislave. Poď, jebni ho! Poď, aha, dáme Wartburg, Kokos. Tak mu treba. Jebe. Tu majú, a kde sme? Brne. My sme v Brne? Mega Dodo. Ty čujem Mega Dodo. Ale 3,5 Cargo, najsilnejší motor. Ci koky. Czech Republic Traffic Jam. Máme druhý challenge. Hľadáme staršie auto ako naše, čiže niečo pod ročník 97. Zatiaľ už tak dobrých 5 minút nič, či 10 už? Asi, hej. Takže som zvedavý, no. Swift starý, počkaj, není ho vidno, tam rozdiganý. A Ečko, aj to môže byť staršie, výborne, sme zahojení. Aj tá môže byť staršia, pred facelift. Fabia jednotka. Ale to je novšie určite. Ale to čo tu máme? Podjazdík. Ujeb tomu. Rozfúkávame turbo. Ček mám! Room tour za izbu za 23 evričok. Tu máme posteľ, jedlo, teda pardon. Tu je jedna spálňa, tu je jedáleň, tu je druhá spálňa, tu je tretia, tu je terasa, veľká terasa, aj s metrovicou dreva. Aha, my tu máme aj one, jak sa volá toto? Morky. Morky sú tu.
normálne morky sú tu a tam vzadu máme kuchyňu a kúpeľňu a jacuzzi. Je to také všetko staršie, ale je to tu pekné, čisté. To sa mi páči. Nie ako u teba doma, ty čo to pozeráš. Presne, ty huncut. Tomuto sa hovorí večer. levné vaření. Máme cestovinky z Talianska až dovezené a máme domácu boloňskú, proste to tam dáme. Hotovo. Dobre. Dobré ránko. Deň druhý. Máme pekné počasíčko. Ešte, že sme necestovali v takom teple včera. Chlapi. Joj. Co jste hasiči? Co jste dělali? Když jste nám ten pivo... Umývame našu alfu. Naša alfička dostáva lásku. No, 146 dostala najviac lásky z každých 140 násilí, keď som o tom presvedčil. Môže byť. Na tomto aute je Samková signature vec. To sú žlté hmlovky. Žlté svetla, hnusa, nech si ich dá vyleštiť kokot. Zázemkite ich má úplne. Get those crusty dusty headlights fixed. Pardon, fog lights. Prvé zábery z hlavního mesta Praha. Páčo, ako sa ti tu páči? Výborne, nechcem počuť žiadny hejt. Tak, vošli sme do Prahy 21 a za 500 km zatiaľ 0 IS-ok jednotkových, 0 Alf a 0 Impress. Ale Leonov je tu jak najebaných. Ale myslím si, že keď sme boli prvý rok, tak v Prahe sme videli len tak nové 3 IS-ka, takže myslím si, že aspoň jedno by sme mohli vidieť. A Matúš má nový challenge, hľadá si semafory cestou do Prahy. Pekný kufor má. Koľko ich zatiaľ máme? Sme na 8. 8, dobre. Pekný kufor má Octavia, čo je pred nami. To je troška jak Taliansko. Aha, tu je Vltava. Tam sú aj lodičky nejaké. Tu je pekné. Aha, tam na pedalboardoch idú. Set my heart afire. Aha, pozri, aké twingo. Ja aj tu na nich trúbia, lebo odbačame doľava. No tak daj. Tu je, nesmie sa ale odbačať, ale my odbočíme. BX-om Miata. To je pekné, to GTIčko. Kokot. Aha, jaký faťas. Pred Z3. Oni. Jak je táto budova, tak tam vzadu sme boli. Hej. Ráno. Hej, tam nás zobrala Bára a Filip. Tam je, tam kráča. Čo vždy, keď niekde ideme, tak ideme za Beatlom, pri Beatle alebo Beatle. Že iné to? Zabitla. Ale Aha, my STčko, presne pri tom istom LSO, stávame. LSO, Corrado, Toto to boli aj minulý rok. MR2, SV20. Aha, a GTčka. S tým som sa rozprával. ISO je najviac obyčajné auto na svete, už je tu prvé. Jak? A to nebol San Andreas. Iba? Dvojka super. BX. No aj zozadu pozri. Nie je to tak gang auto? Nie, gang auto. Tiahnem ti okno, či? Mám tu obidve auta. Aká pekná B5,5 Passat. Aha, prvé GC8.
nám zaklepal na pol cesty domov. Czy widzę te oni, miestny ten tok, E36 Hartz? Paťo, počuješ, čo hrá? Počujem polnosta. Kradnú. A Miata má respekt, vidíš to? Keby do toho nábora tak zvalcujú. A ten aký? Na druhej strane volante. Kurva, to čo je? Aha, napravo, Supra. Auto mi ukradli. Druhé auto mi ukradli. Rel nový. Maxima. Jedeš nás raz? Zakrátky. Prúce. A 25 let. Celé tuto, jaké to silné. Který vedla tady Barča. Chci poděkovat Martinovi, chci poděkovat Pavlovi, chci poděkovat Filipovi, Vojtovi, chci poděkovat Vláďovi, Markovi, vlastně všem, kteří nám tady pomáhali tu akci zrealizovat, moc si toho vážíme a hlavně taky bychom chtěli poděkovat tady naší Adéle, která nám pomohla administrativou, co se týče vyřizování celé téhle akce. Tak je historický film z roku 2000, hlavní roli teda s Nicolasem Cagem.